Film s pánom Okatým, prvá časť. Dobre, takže pán Okatý, vy poďte sem. No, a čo teraz? Pán Okatý, viete tie oči vôbec zavrieť? Asi nie. Je mi ho ľúto. To má byť film. Haló, ty kameraman, ako to vyzerá v tej kamere? No, najlepšie nie, pozri. Je mi ho tak ľúto. Tak ja tu mám robiť film a nemáte ani luxusnú kameru? To si robíte srandu. Dobre, ukludnime sa, ty choď kúpiť lepšiu kameru a pán Okatý zatiaľ natočíme dáku onu. Vlastne nenatočíme, ale nacvičíme. Nemáte tu dáku kameru? Aha, ďakujem. Ukáž, ako cez túto vidno? Nie je najlepšie na tie duhové farby, ale stále lepšie. Pre ďalší diel ho